Este pe tine, să se plava snezi, să se valali, să mă zastali, a obținut niște pomali. Pekný deň? Áno? Áno? Dobre, pustíme. Lukia, ty si prosíš pekný deň? Dobre. Chcem sa pozrieť, ako spievajú. Áno, dobre. Bigger. Luky, bubnuješ? Ako bubnuješ? Ukáž, Luky. Chce sa po moje kolesa, kto proste chýba, no blesa. Zmora na ne fende zbýva príde, a ja zdrmší kopec vybehne. Keď začem byť tu na veľmi, tak na chvíľu zastavím. Zvíčky pozerám.